Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Konečne si povieme výhercu, ktorý vyhral súťaž o VIP. Ako som už písal, ak tu bude 50 lajkov, tak vyhlasím výhercu. Je tu 50 lajkov, presne, 2 dislajky, to nevadí. Takže budem to losovať pomocou stránky random.org, čo si ukážeme. Je tu 42 komentárov a dajme tomu, že každý písal si VIP alebo chcem vy, pretože niekto tu napísal obyčajný komentár a nebudem to teraz brať do úvahy, proste 40 komentárov, takže idem na to. Už som to už aj skúšal, len tak náhodne vyšiel 33, takže skúsime si to. Výherca je 29, ideme na to. Reals Green, že by si to bol ty, nepomýlil som sa, idem si to prepočítať. Si Reals Green, tu si. Takže ďakujeme ti Reals Green, že sa prihlásil do súťaže, vyhral si ju. Ja sa ťa pokúsim nejako kontaktovať. A vy, ktorí ste nevyhrali, tak prosím vás, nebuďte sklamaní. Môžete vyhrať ďalšie súťaže. Tak ja sa s vami lúčim. Ahojte.